Ja vás zdravím z mojej návodovej dielne. Volám sa Katarína Amita Holubová a pletiem z pedigu, som expert na pedik a učím celý svet pliesť košíky z pedigu pomocou videa v pohodlí vášho domova. Dnes som pripravila po dlhšej dobe košiček, ktorý vám teraz ukážem, ako vznikal. A potom vám sem dám i do rohu hore a tam si môžete potom pozrieť celé kompletné video. Zoberte si takéto vyrezané dno. Špeciálne som ho urobila v takomto tvare, kvôli tomu, že v tej časti tejto teraz, kde sú tie dierky pre zajčikov, aby sa im mestili chvostíky, aby tam nebol oblúk, aby to tam nezavadzalo. No a takto si namalujte, nafarbite to dno. Ak nemáte tieto Magicolor farby, tak môžete akrylovými farbami. Pri akrylových farbách si len dajte pozor na to, aby ste sa nezaprskali, pretože tie idú ťažšie z oblečenia, dajte si zastieru. Ale s touto Magicolor, Magicolor sa píše, tak to ide ľahko, je to moridlo a veľmi dobre sa s tým maluje a dosť rýchlo to aj schne. Zobrala som si vrchnák z IKEA krabice, aby som si nezaprskala ten podklad a takto ľahučko, fajnúčko sa to dá namalovať, natrieť. A volila som farebných zajačikov, ale keď si dáte zajačikov obidvoch rovnakých, tak alebo fialového, červeného, proste to už je jedno, to už je vyslovene na vás, aby ste využili tú svoju kreativitu. Dajte to robiť svojim deťom, aspoň sa zabavia a budete mať urobenú nádhernú dekoráciu. Aj mi to tak napadlo, že toto je výborný videonávod pre detičky. Tak nejak od tých, keď už sú prváci, od tých 6 rokov, aby vedeli namalovať, natrieť. Ak máte šikovnejších potomkov, šikovnejšie, že teda sú aj menšie tie deti a už takto vedia malovať, tak im to dajte, nech vám to namalujú. Alebo im potom aj podľa videonávodu nechajte upliesť ten košiček. Oplachla som štetec a utrela do servítky a teraz natieram na žlto zajačika. Ide to ľahko, je to fajn zábava. A pekne takto. A namoríte celého spredu, zozadu aj z tejto hrany. Namalujete, natriete. No a už aj žltý je hotový. A už len nechajte uschnúť. Stačí na klasickom vzduchu. Ja používam niekedy fén, alebo keď frézujem a mám pustený v dielni vysavač, tak si priložím tieto veci, ktoré malujem a natieram k tomu výfuku toho vysavača a tam mi to uschne rýchlejšie. Keď chcete, môžete použiť fén. Fénom to pekne vyfúkate a máte to raz, dva. Tento stojan na vajíčko som volila červený, aby tam bola kontrastná farba.
pekne ho takto vymalujte zvnútra, zvonka. Ako vidíte, aj toto ide rýchlo. Inak potom, keď si zafarbíte prsty s tou farbou, tak len mydlom umyjete, utriete možno. To tam chvíľku na tých prstoch bude, ale po dvoch umytie riadov alebo po dvoch umytie tanierov to máte dole. Nakoľko je to veľkonočný košík a môže sa stať, že aj príde do styku s vodou, pretože ak bude na stole a dajme tomu, aj keby len s nejakým rozprašovačom tí šibači striekali vodu, tak sa mohlo by sa stať, že by sa tá voda dostala aj na tento košiček. Takže ja odporúčam ho nalakovať. Ja používam najčastejšie hobilak, pololesk, polomat. V podstate, aby to nebolo ani nejak veľmi lesklé, ale ani nejak úplne matné, že aby to nebolo vôbec vidieť, že to je nalakované. A tento mi pripadá byť taký ideálny na to, že je to super. No a takisto aj si nalakujte zajačikov z boku, z hora, z dola, zo spodu, z vrchu, proste komplet celých. A takisto môžete použiť fén, aby ste si ich rýchlejšie vysušili. Je to v pohodičke. Nalakujte si teda celého zajka, komplet všetko. Tak, jak ste si natreli dno, natrite si zajaca aj z boku. A to je dobré, že to mám na tej umelej hmote. Ak máte niečo také, tak si to podložte, zoberte. A takto nemám problém, keď potrebujem, aby mi to dno zaschlo a ešte ho nemôžem strčiť do toho dna, do toho zeleného dna. No a teraz oranžový zajo. Ak si urobíte potom nejaké ozdobné mašličky z tenkej stužky a nalepíte tamnou pištolou na krk zajačíkov z boku, alebo aj budete mať nejakú tenkú šnúrku a omotáte ju okolo krku a urobíte mašličku, tak aj to bude veľmi pekná dekorácia. Bude to veľmi pekne doladené celé. Oranžový zajo, fialová mašla, takisto aj ten žltý môže mať fialovú mašlu okolo krku. A je to Veľká noc, sú to farby jary, veselé farby, aby to bolo aj veselé a aj lákavé a deti toto veľmi baví. Takéto farebné kreácie. No. Pretrem troška štetec, aby tá žlta nešla na tú červenú, aby nebolo z toho zbytočne oranžová. No a takto lakom krásne zafixujete tú farbu a už potom je to v pohode, už to nepúšťa pri styku s vodou. Natrite si to znútra, zvonka, aj túto vo vnútri. Ak sa vám toto video páčilo, napíšte mi tuto dole komentár, dajte mi za video like, alebo aj video zdieľajte medzi svojich priateľov, aby aj oni videli, ako sa dá pliesť z pedigu trebárs k Veľkej noci. Vo videoknihe, alebo teda v mojich videonávodoch, mám momentálne veľkonočné inšpirácie, ktoré vám pripravím za výhodnú cenu. Teraz, keď si kliknete tuto na to i, tam vám pripravím link, informácie a už potom sa rozhodnite, ako sa zariadite. V podstate je to základný kurz pletenia košikov z pedigu a môžete tam mať aj, alebo máte tam aj rôzne iné inšpirácie, čo všetko sa k Veľkej noci dá upliesť. Ja sa na vás teším ďalej pri ďalšom videu. Krásny deň do pletenia.